Daniel Harms, Príhody. Ach, Ivan Ivanič, как smiešno. Bol raz jeden ryšavý človek, ktorý nemal oči ani uši. Nemal ani vlasy, takže ryšavý sa mu hovorilo iba zo zvyku. Hovoriť nemohol, lebo nemal ústa. Nos tiež nemal. Nemal ani ruky, ani nohy. A brucho nemal, a chrbát nemal, a chrbticu nemal, ani žiadne vnútornosti nemal. Nič nemal. Takže sa vlastne ani nevie, o kom je reč. Ach, Ivan Ivanič, как smiešno. Jedna starena sa z neprimeranej zvedavosti vyklonila z okna, vypadla a pootlkala sa. Z okna sa vyklonila druhá starena. Začala sa dívať dolu na tú pootlkanú, ale z neprimeranej zvedavosti sa tiež príliš vyklonila, vypadla a pootlkala sa. Z okna sa vyklonila tretia starena. Neskôr štvrtá a piata. Keď vypadla šiestá starena, prestalo ma to baviť a šiel som na Malcevský trh, kde vraj jednému slepcovi darovali pletený šál. Raz sa orlov predol hrachovej kaše a zomrel. Keď sa to dozvedel Krylov, tiež zomrel. Spiridonov zomrel sám od seba. Spiridonová žena spadla z kredenca a tiež umrela. Spiridonová stará mama sa opila a zatúlala sa. Spiridonové deti sa utopili v rybníku. Krylov nakreslil dámu s bičom v ruke a zošalel. Perechrestov dostal telegraficky 400 rubľov a začal sa tak naparovať, že ho vyhodili z roboty. Takí dobrí ľudia a nedokážu sa postaviť na vlastné nohy. Ach, Ivan Ivanič, как smiešno. Bol raz jeden ryšavý človek, ktorý nemal oči ani uši. Nemal ani vlasy, takže ryšavý sa mu hovorilo iba zo zvyku. Hovoriť nemohol, lebo nemal ústa, nos tiež nemal ani ruky, ani nohy a brucho nemal a chrbát nemal, ani chrbticu nemal. Nič nemal. Takže sa vlastne ani nevie, o kom je reč. Radšej už o ňom nebudeme hovoriť. Ach, Ivan Ivanič, как smiešno.